toto by mal byť proste kultúrny dom, hej? A dole je nejaký karaoke bar. Tak dúfam, že to bude zachovalé. Rebrík tu je. Tuto bol nejaký bufet. Tento automat by ešte určite bol akože funkčný, by som povedal. A pôjdeme do pivnice, kámo. Tu sú nejaké regály. 2006. Street Dance Academy. Mila 60 centov. Tu máš všetky ceny normálne, čo tu ešte boli. Kofola, euro. Red Bull za 2. Také bežné ceny. Ideme do pivnice. Wow. To sú nejaké záchody. Neviem, čo tu robí regál. Aha. Možno, alebo nejaké sprchy. Nejaká kancelária. Ešte nepoškodené, proste neposprievané. Sprchy sú tu tam nakoniec. Tu by mohol byť ceokryt. Toto možno vyzerá na nejakú saunu alebo tak. Reálne tá elektrina vyzerá, že by ešte fungovala, alebo to není nič. Čo je toto? To je vzduchotechnika? Neviem, čo to je. OK, ešte predtým, ako budeme pokračovať do druhej pasáže videa, chcel by som vás upozorniť, že Urbex Gold mapa je v zľave a proste túto lokáciu, čo vidíte na videu, tak je aj na tejto mape. Takže ak ste niekedy chceli Urbex Gold mapu, tak proste teraz je najlepší čas. Ešte doprava. Tam bol výťah, ktorý, čo sa mnou nosilo asi nejaké jedlo, alebo ja neviem. Wow. Tuto je normálne ten karaoke bar. Akože celkom v pohode miesto. Takto sa išlo hore. Tam bola parketa vlastne. Pódium. Toto ide už von. Dajme tomu, že hej. Wow. To je super. Toto je hlavný enemy. To by svietil. A ešte je to rozbité.
Vzhľadom na to, že reštaurácia K-Bar bude od 2014 zatvorená, chceme vám dať do pozornosti. Ale prečo? Len tak proste? Lebo není tu nič, pleseň ani tak? Kámo. Zoberme sem generátor a spravme tu rave. No. Ešte v pohode letačiky. To sa mi páči. Tiež to by fungovalo určite. S boilerom miestnosť. Však to, do ktorej môžeš akože... Tam len voda bývala kedysi. Myslíš, že v tom je voda ešte? Tu máš normálne akože lekárničku. Omega. Oh shit. To sa ešte rozsvieti. Neviem, ale... Počkaj. S tým by sa asi som sa nemal hrať, ale tak... Môžeme ísť aj sem? A kde tu majú svetla? Táto miestnosť je celkom zaujímavá aj na fotky. To už nebude fungovať, dúfam. Ale niekto si tam zabudol zubnú pastu a šampón. Akože vždycky sa nájde nejaké dobré opustené miesto. Samozrejme to bude fungovať. Jak inak? Tam je posilovňa, tam sa chcem pozrieť hlavne. Len prečo je to opustené? Funkčný? Jasné, že hej. Kebyže niekto chcete zadarmo posilku, tak môžete ísť sem. Tu máš normálne posilovňu. Tu máš normálne posilovňu. Keď to bude vidno, tak tam nájdem. To je podkrovie, kámo.
ja sa nechcem prepadnúť, kamo, takže radšej to len takto natočím.